frajer flexing. W. Fakt? Aha. Kámo, ľúbi sa mi jedna vec, že dobre promuje tie zápasy a na druhej strane, no to je jedno, povedz ty. Kámo, má gule ako kokot, ničoho sa nebojí a je extrémne svoj. Vieš, že on je jediný svojho druhu. A akože takto, ja to pre hudbáš to nepočúvam a tak, ale ja extrémne si cením, že tú odvahu proste byť sám sebou. To je brutál. Kámo, ja si pamätám, že mi raz jeden kamoš ti povedal, že on keď vyšiel z basy, že on povedal proste, že spraví všetko preto, aby zabezpečil svojich chlapcov. To si pamätám, že doteraz, kámo, odtedy akože ne, že mám s ním akože také, že nesúhlasím. A tie zápasy, že dá na seba taký tlak každý zápas, lebo jemu všetci práve aby prehral. Dá na seba taký tlak a potom tam dojsť a vyhrať, akože to chce, musíš byť, že different type of person, ale aby si toto dával, ako to dával on, že to musí byť akože build different. Že to akože takto, že ja dávam do toho W ľudí, čo sú pre mňa v niečom vzorom. Duklok je pre mňa vzorom v tej konzistentnosti, a keď tiež nepozerám jeho content, tak je pre mňa vzorom v tej vytrvalosti a Flexing je pre mňa vzorom v tej odvahe. Súhlasím, Joe Trendy. Ťažko stráviteľný. Súhlasím. Pamätáš si, keď mal tí podcasty? Čo si tam volal, neviem, čo tam bolo, že každý skoro, a on tam akože dával také trápne vtipy na to, že neviem, pamätáš si to či nie? Ja som to reagoval, to bolo, že hrozné. Jovinečko. Neutrál. Názor na videá? Niektoré sú dobré, niektoré sú zlé, mi to príde také, že je to u neho dosť o šťastí. Čo ja viem, akože nie som z neho hotový. Ja ho mám rád, kámo, že povaví ma barkery. Jakša. Ťažko stráviteľný. Víš, čo mi vadí, že on sa strašne, že clean taký, vieš, že... Áno, taký, podľa mňa strašný pozer. Ale o tom si aj točil video, ne? Sa mi zdá, že na Tikerni a Jakša netočil si? Iba na Tikerni, ja o Jakšovi nikdy. Ale podľa mňa on je taký istý na Tikerni, že to sú úplne... Áno, ale to som aj povedal. Jakša je na Tikerni muž. Čiže oni sa strašne snažia, že aby ten život, podľa mňa nemajú taký život, jak sa prezentujú. Není to možné. To neviem, či majú, ale aj keby mali, tak je byť pre také bez emócie, že oni sú fakt iba akéby roboty. Takže estetické roboty. Pimpa. Neutrál. Akože nevadí mi nejako, nič také mi nerobí. Ja ho znám rád. Robo Pukač. W. Úplný pán, kámo. Chcel by som ho, že sem na stream. Ja sa strašne ľúbil nejak človek, ale len chcel by si vedel, že týchto ľudí som sem dával, lebo oni sa nejak prezentujú na internete, áno, že aj Robo Pukač chodí na stream, ale nejaké hociaké podcasty. Podľa mňa je aktívny v tom internetovom svete, takže podľa toho som to zoroval. Že keď tam W, tak poviem, že v čom je ten človek vzorom. Poď. Robo Pukač, lebo máš dva typy fighterov. Niektorí sú sa narodia ako fighteri, sú bitkári a proste je pre nich také prirodzené, jak Vlasto napríklad. A Robo Pukač nebol bitkár, nebol fighter. A on musel v sebe vybudovať fightera. On musel nejakým tou ťažšou cestou, toho, že on z normálneho chalana urobil proste bojovníka a to je oveľa ťažšia cesta podľa mňa, keď sa narodíš ako bitkár. Takže v tomto ja akože uznal